Chyť chobotničku za chápadlo. Tak znelo moto benefičného hačkovania, ktoré sa po pandemickej prestávke opäť vrátilo do priestorov Kultúrparku. V poradí štvrté stretnutie bolo určené ako pre pokročilých priaznivcov hačkovania, tak aj pre začiatočníkov. Keďže je to záležitosť, ktorá je spotrebná, čiže deti si to nosia so sebou domov, keď odchádzajú z nemocnice, tak tých chobotníc je stále veľa treba. Takže už to robíme druhýkrát, ale v podstate tá akcia beží tak akože kontinuálne, priebežne cez rok rôzne dámy alebo aj páni háčkujú chobotnice. Ja sa zúčastňujem na každom, na ktorom môžem byť a veľmi ma to baví. Akože háčik, no hovorí sa, že teda bez háčika ani krok a snažím sa to dodržiavať. Toto podujatie prebieha v spolupráci s Univerzitnou nemocnicou Louisa Pasteura, ktorej sú následne háčkované chobotničky odovzdané. Tie sú určené pre predčasniatka a choré deti na rôznych detských oddeleniach. Tento rok sa podarilo šikovným dámam uštrikovať 143 pestrofarebných hračiek. Chobotnice slúžia deťom v inkubátoroch, aj keď niektoré určite končia aj ako hračky väčších detí v nemocnici, ale slúžia v inkubátoroch na upokojenie, aby deti neťahali hadičky a aby tam mali teda niečo mäkké a farebné. Nejaké detičky v okolí mojom už boli predčasne narodené, tak sa mi páčil ten nápad, tak som sa rozhodla sem prísť a trošku pomôcť a sa zapojiť do toho. Miriam Palková, Telke.